Okay, Luja, takže já si tomu nového videa. Dneska tu je videjko z Bedvarsek. Bude to na Hypixel Bedvarsky, bude to asi také trochu špeciálnější videjko. Bo na Hypixel jsem natáčal asi iba jedno videjko, a to je Ask. No a ideme skúsiť dať pár výhier. Teda máme tu ďalšiu hru. Teda prvú. Aj dve som mal ešte jedno predtým, ale moc sa nepodarilo, takže tu asi radšej ani dávať nebudeme. A pôjdeme na suseda, alebo nejaké tu diamanty, pôjdeme sa postaviať. Až máme ten prvý sum diamantíkov, lebo tie sa vždycky hodia. Hlavne ten sharpnessík. Jo, ešte by sme hodili aspoň ten stormový svordík, nech mám aspoň niečo. Tak, 10 si nechám ten stormový svordík a... Iron si nechám na brnenie. Oh, man. Tak, tak to si už moc blízko. No tak, dostal si. Ale neviem, či sa ku tebe dostanem ja, lebo ty tam máš aj drívko. Yes, stihol som to. Nice, nice, nice. Je to veľmi tesné, ale pôjde je zničený. Ešte jeden gold mi chýba, shit. No poď. Nemám na tomto bloky, oh shit. Jak to, že mi tak ubral? Aha, nice, dobre. Ďalej. Prečo keď ja začnem natáčať, tak sa mi vôbec nedarí? Fíha. Fúha, ok, ale máme stále šancu, máme šancu. Gold mi tu nechal, milé to od neho. Ok. Jen si po tie diamanty, vôbec netočím, čo mi robí toto, ale to je asi jedno. Ježi, aha, ja som. Ja som si trochu prenastavil senzitivitu a neviem ako. Dobre, už mám. Dobre, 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 dobre. Neviem na čo, popravde si už aj ten darček krimžírova mám dávať týmto, ale neviem čo mi to dá. Neviem čo mi to dá, ale nejako ma to ani nezaujíma teraz. A tuto nemám goldy, nemám, šit. Až sa si pomaly začnem, chcel by to fireball. Chcel by to fireballík. Meč vlastne tak. Ja sa nepozrie ku tomu červenému vlastne, lebo však on zemrel docela dávno, takže by tam niečo niečo málo mohlo byť. Teoreticky. Pokiaľ sa by sa vám takéto videjka z Bedvarsek páčilo, určite mi to môže napísať. To kľudne budem natáčať, bo mňa to docela baví. Ešte jeden goldík by to chcel, ešte jeden. Som si kúpila nejaké to zlaté jablíčko. Na onke. Podľa mňa už môžeme ísť k tomu týpkovi, čo je oproti nám. Toto takto radšej predlžím, lebo ja som stále spadnúť, ja sa poznám. Yeah.
Yep. I shot the blocky. Why not? Zelený, ok, zelený to. To mi mohlo byť gumové, podľa mňa. Ak ma nezhodí fireballom. Oh, som skoro spadol. Tak. Typku, nemaj ten spawn resist. Dík. Musíš ešte nejaké tie jablíčka, to sa bude hodiť podľa mňa. Ešte fireball jeden, nech mám do zásobky. A ešte jablku by mi vyšla, to už ešte nebudem. Co sa hore dole je jedno jablko. Myslím, že je nejaké dôležité. Čo kúpim mu tohoto typa, keď ho zničím. Môže ma to tam prosím vás dať? Som nevedel, že tam nemôžem staviať bloky. Zničí mi to takto? Dúfam, že hej. Tak. Give me... tak pážiček bol bohatý, okej. Jablka. Až aké tie tyčka. Tak, ešte bloky si kúpim nejaké. Nemám tu nič šťastie, tak ja to mám, okej, pôjde. A posledný je šedý. Ale ten už... Jaj, on má posiel, to ja nemám posiel, okej. Okej, ja som zabudol, že nemám posiel. Že by som si dal taký pekný vník. Musím sa dostaviať ku týmto. Neviem radšej speedbridžovať, predsa len som posledný, takže... A nemám posiel, takže to je docela také o ničom. Fíj, kebyže... Tak to spadnem. A tam vypadá, že... Máš darček. Kúpim si ešte dáke tie zlaté jabka. Plus ešte nejaké tie fireballíky. Nech ich využijem. Jeden hodím pod seba, jeden pod neho. To je podľa mňa taký fajný deal. Ty kokot. Toto nie je ono. Nie, to nie je ono. No víš, neviem kde bývaš, ale ja si ťa nájdem, neboj sa. Nemáš sa čoho báť, týpku, ja si ťa nájdem, ja si ťa nájdem. Bloky si ešte kúpim, lebo to by mohol byť docela problém. A tak, viac blokov nezaškodí. Nechám aj do zásoby, kebyže náhodou tam ideme nejaké staviarské. Oh, toto je pekné. Build fighty, jak ve Fortniteíku. No, ale ešte nájsť toho šedého. Odkiaľ on je? To bude hard. Oh shit, oh shit. Tak asi GG, ale bola to dobrá hra. Tuto asi TNTčko. A môžem.
Zachránil som sa, guys. TNTčka sú OP. Tak. Iba neviem, kde sú šedí. Tu sú šedí, okej. Koľko mám ešte? 3 TNTčka, he? Tak to je pohoda. Poj. On tam má obsiky. Aha, okej. GG, guys, GG, ale dobrá hra. Okej, ľudia, takže pokiaľ sa toto videjko páčilo, určite znamená nechať ďalej like, odber, koment. Budem rád a uvidíme sa u ďalšieho videjka, takže čaute.